Vítajte pri novom videu na kanáli TOP Zaujímavosti. Ešte skôr než sa pustíme do videa, nezabudni prihlásiť odber a zapni si aj zvonček, aby ti neušlo žiadne ďalšie zaujímavé video. Mnohí z nás majú problém s nadváhou. Kým niekto váži naozaj veľa a potreboval by radikálne zmeniť svoje stravovacie návyky, existujú aj ľudia, ktorí majú nadváhu len pár kíl, čo si nevyžaduje nejakú extrémnu dietu a hladovku. Určite ste už skúšali rôzne jedálničky, no ak nemáte pevnú vôľu a nechce sa vám držať dietu, dlho nevydržíte a často sa stane, že po týždni to jednoducho vzdáte. V dnešnom videu sa vám pokúsim ukázať 3 jednoduché spôsoby, ktorým dokážete zo seba zhodiť pár kíl či vyformovať brucho, a to už behom niekoľkých týždňov. Je dôležité poznamenať, že dokážete schudnúť aj bez zbytočne drastických diet. A čo je ešte zaujímavejšie, že schudnúť môžete aj bez výraznej námahy. Kontrastná sprcha. Kontrastná sprcha je jednoduchá a účinná metóda na posilnenie vášho zdravia. Nevyžaduje si takmer žiadnu námahu a sprchu má doma každý z vás. Stačí vám odvaha, chuť začať a vydržať. Nielenže si ňou zvýšite imunitu, zlepšíte prekrvenie a regeneráciu tela, posilníte nervový systém, budete sa cítiť svieži, ale dokážete pomocou tejto sprchy zlepšiť spaľovanie tukov. Funguje to naozaj jednoducho. Najprv sa začnite 3 až 4 minúty sprchovať teplou vodou okolo 40 stupňov a potom približne 30 až 40 sekúnd studenou vodou okolo 23 stupňov. Ak si neviete predstaviť vodu, ktorá má 23 stupňov, tak napríklad v lete má plavecký bazén vonku okolo 26, maximálne 28 stupňov. Samozrejme netreba zabúdať na to, že v lete je vonku horúco a tak túto teplotu môžete momentálne vnímať odlišne. Pri sprchovaní je dobre postupovať zhora nadol, teda od hlavy až po pety. Hlavne opatrne so zvyšovaním teploty, ktoré by malo byť postupné. Pre najlepšie výsledky je dobre zopakovať tento postup 3 až 4 krát po sebe. Masáž. Najlepšie masáže na chudnutie sú tieto: bankovanie, subakválna, teda podvodná masáž, medová masáž a tzv. Čínska masáž. Tieto druhy masáží dokážu rozpustiť brušný tuk, zlepšiť krvný obeh a podporiť trávenie. Čínska masáž je jedna z najlepších masáží, ktorú môžete vyskúšať aj doma. Ľahnite si na rovný a pevný povrch, buď na zem alebo na nejakú podložku. Šúchajte dlane o seba niekoľko sekúnd, aby boli teplé. Jednu ruku si položte na pupok, mierne pritlačte a začnite ňou krúžiť v smere hodinových ručí. Krúživé pohyby začnite mierne rozširovať za stáleho krúženia s miernym pritlačením. Robte to približne 1 až 2 minúty a počet krúživých pohybov by mal byť okolo 30 až 50. Sústreďte sa na teplo, ktoré sa bude vytvárať v brušnej oblasti, a masáž vykonávajte sústavne. Pri tomto je veľmi dôležitý mierny tlak a teplo, ktoré by ste mali na svojom bruchu cítiť. Dýchanie. Dýchanie je hlavným pravidlom dýchovej gymnastiky a základom celého je, aby ste dýchali a vydychovali bruchom, nie hruďou. Celé to má za následok zúženie pásu a posilnenie brušných svalov. Nie je to nič zložité a stačí vykonávať túto sériu dýchového cvičenia, ktorá vám zaberie len 2 minúty. Táto metóda sa tzv. Nazýva ako dieta s dlhým dýchom a postup je naozaj jednoduchý. Postavte sa tak, aby jedna vaša noha bola vpredu a druhá vzadu za ňou. Stojte na zadnej nohe a napnite zadok. Poriadne sa nadýchnite po dobu 3 sekúnd a ruky počas toho dvíhajte nad hlavu. Následne poriadne vydýchnite po dobu 7 sekúnd, pričom napnite všetky vaše svaly. Toto cvičenie vykonávajte od 2 do 10 minút každý deň a uvidíte, ako sa vaše brušné svaly budú meniť. Ak už niekto z vás skúšal tieto alebo podobné metódy, podeľte sa o ne do komentárov a prípadne napíšte, či to na vás fungovalo alebo nie.